Všetci ľudia tancujú, radujú. Všetci ľudia tancujú, radujú. La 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 la, la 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 la. Yeah, yeah, yeah. U teba budú ma stále milováš. Má pre tebou palinku, pre tebou uteká. A všetky vedí, že ťa len podvádzam. Nemôžem za to, že sa ľúbim, daj. Máš tam na nervy a nemôžeš mi veriť. Čau, ahoj, kamoš. Jak sa voláš? Volám sa Rytmus. Pozdravujem všetky Slovensko. Jak sa voláš ešte raz? Všetky pozdravujem moju kamaráty, yeah. Ale som čierny, ale som Rytmus, ale pozdravujem všetky cigáni. Čaute. Dobre, dovidenia, pozdravujem vás Rytmus. Dovi. Odkiaľ? Bývam, Južná Afrika. Ale slavím ako 50 Cent. Sme bratia, vieš. Diego! Čau, Rytmus, to dám na teba. Lebo si zomrel si už. Ja som teraz iný Rytmus. Som nový. Ty vyčíraš te dátka. No, tu je Rytmus. Kúpil som si nový pások, Dolce Gabbana, nové topánky a nové telko. Ale som pán na Slovensku a na Česko. Pozdravujem vás, tu je Rytmus. Dám vám show a biznisy. Môžete spraviť všetko. A tu som veľký čau na túto šopce Pengorov. Pozdravujem vás, tu je, som černý, viem, ale som frajer. Poďte čajok, ideme jebať. Všetkých vás tu pozdravujem. Čaute. Ukáž topánky. Dám vám show. Topánky, ukáž. Tu mám topánky, Rytmus. Topánky. Ukáž. A ešte mám tu. To sú Gucci? XXX. To sú Gucci topánky, ukáž. To znamená, že... Ruky. Sex. XXX. XXX. Ukáž. Aké máš, XXX ruky, ukáž. Aký svalnatý. Čo fajčíš? Mars? Marlboro. Kto ti to dal? Ego. Ego. Som pán, viem. Ale som bohatý. Tu mám aj kočmu Bora Bora. Dojde, zapni. A čo more, som zabíjal chveľkaši do šopce. Všetkých pozdravujem, všetkých. Odkiaľ si? Bývam som v Afrike, ale prišiel som doma na to do šopce. Som veľký čavo, more. Vidíš, nejaký kokot veľký má. Ukáž ho. Tu je, more. Čaute. Nazdar, bratia. Vodka. To je vodka, more, paracho. Obyčajná. Jemná. Jemná. Daj si to ešte. Nazdar, čaute, bratí. Luxusne si to. Pozdravujem Ega. Ega? Prečo Ega? Daj mu do piči. Aj Rytmusa. Lebo Rytmus je môj brat. Zasi A robíme takto show zapalovať. spolu. Ale som veľký čavo, som mafia. Všetkých vás zabijem. To bude poznať tento video. Koľko zarábaš ročne? 2 milióny eur. Neotravujte ho. Daj mi odpáliť. Ja som pán, ja som boh. Pozdravujem. Kúpil som si 2 vodky za 100 eur. Za to sa uznávam, lebo som Pengoro. To si zabil, brácho. Nazdar, brácho. Za teba to pijem všetky. Daj na to, nie? Čau, brácho.